Takže v rámci bezpečnosti mesta aj celkovo diania sa v meste, v Starom meste, som komunikovala rôzne otázky aj s pánom Gajdošom, aj s pani Alfrichtovou, aj s pánom Balom. A vidím, že robia mnohé opatrenia, ktoré by mali tú bezpečnosť posilniť. Avšak bola by som rada, aby aj mladí ľudia pochopili, že treba rozmýšľať o tom, čo sa deje, ako sa deje, aké činy môžu viesť k nejakým fatálnym následkom a nepúšťať sa do nejakých bitiek a potičiek len tak bezhlavo, lebo môžete zmeniť život nielen sebe, ale aj iným ľuďom na dosmrti alebo navždy. A tomu sa chceme proste všetci vyhnúť. Takže bolo by fajn, keby ste predtým, kým niečo spravíte, o tom premýšľali.